Ahojte, častokrát sa nás pýtate, ako sa ochrániť pred zváracími výparmi a aké typy polomasiek alebo respirátorov sa vám zmestia pod kuklu. Najzákladnejšie typy ochrany pred zváracími výparmi jednoznačne takéto respirátory s ventilčekom, to zmestí sa pod kuklu, takže výborná vec. Následný typ ochrany sú polomasky, máme tu dve, jednu od Triemka, druhú od GVS. Nevýhoda triemkovej polomasky, nedajú sa tam vymeniť filtre, čiže musíte vymeniť celú masku. Pri GVS-ku môžeme vymeniť filtre a veľká výhoda obidvoch týchto polomasiek je, že sa vám zmestia pod kuklu. Potom tu máme takéto polomasky od Triemka Secure Click s vymeniteľnými filtrami alebo polomasky Rady 6000, tieto sa nezmestia pod zváraciu kuklu. Ak vám nevyhovuje ani jedna z prvých dvoch možností, máme tu pre vás tretie riešenie a to sú filtračné jednotky. Najlepší typ ochrany pred zváracími výparmi